Poďme, hádam, od konca. Mohol si zariadiť 3 body, čo ty na to? Tak áno, bola to veľká príležitosť, ale tá situácia bola podľa mňa dosť ťažká. Bolo to z prvej a snažil som sa trafiť bránu, že trafil som tyčku. Čo ti potom prebiesklo v hlavu? Tak zápas ide ďalej, musel som sa sústrediť na ďalšie veci a veril som, že ešte nejaká šanca príde, že neprišla. Celkový pohľad na výsledok 1-1 berieš, alebo ako by si zhodnotil sa stretnutie? Škoda to, že sme nedokázali udržať to vedenie dlhšie, lebo myslím, že Dunajská streda by sa otvárala čím ďalej, tým viac. Škoda, vyhrávali sme, nakoniec je to remíza, trafili sme tyčku, my aj oni, neviem, myslím, že taký zaslúžený bod. Das bol ťažkým superom? Určite, tak Dunajská streda má stále svoju kvalitu, preto sú druhí a majú reprezentantov svojho kádry, takže z Dunajskou stredou je to stále ťažký zápas. Takže dva góly, bolo by pekné pridať tretí. Určite áno, ja som sa snažil, ale nestále tam padne. Aká je teraz nalada v šatni, spokojnosť alebo ako? A tak myslím, že to bol dobrý zápas, takže uberieme. Ďakujem ti.